Vy ste tá zlatnička z Dunaja však. Čože? Hľadal som pre teba snubný prsteň. Máte 24 hodín na to, aby ste tú ženu prepustili. Prosím. Ja totiž svojich chlapov zatiaľ držím nakrátko, ale čo bude neskôr? Ja som ich zoznámil. Po tej poslednej avantúre som chcel, aby prišiel aj iné myšlienky a myslím, že sa mi to podarilo. Vybili by ste karty garde z ruky. Stačí iba vstúpiť. Sľub mi, že urobíš len presne to, čo ti poviem. Nič navyše. Dunaj. K vašim službám. V útorok o 20:30 na Markíze.